koľko trvá, kým sa zatvoria závory a prejde vlak. Uvidíme, včera to bolo veľmi krátko. Neviem, z ktorej strany pôjde. Dnes som stal znovu na závorách a zámerne som si zmeral čas, koľko trvá, kým sa závory zatvoria a prejde vlak. Včera išiel predo mnou jeden chlap z Vrania, z Dola. Ja som ostal stať na závorách, on prešiel a v zápäti prešiel rýchlik. A hovorím to aj preto, že raz nám cez tie závory budú chodiť vlaky 160-kou. Tento vlak, čo išiel teraz, neverím, že išiel 160-kou a bolo to pár sekúnd. Skutočne, dávajte pozor na závorách, buďte ostražití. Takže za koľko sekúnd tu bol vlak, ale ten vôbec nešiel nejak rýchlo.